Pekný dobrý deň vám želáme z lekára a z imunity spoločne s docentom Lacom Kuželom a dnes so psíčkarkou pani Helou Kratochvíľovou. Ahoj, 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 ahoj. A keď hovorím trikrát ahoj, mám na mysli ešte dole aj Kiaru, pretože dnes tu máme aj psíka. Budeme sa rozprávať o vplyve psov na náš psychický, ale najmä teda na náš fyzický stav tela. Pardon, sme si vymenili miesta pre tých, ktorí už sú zvyknutí na našu zostavu, tak presne kvôli Kiare, aby aj Kiara bola v obraze. Áno, aby sa nezdalo, že to fučí niekto z nás, ktorí sme tu v štúdiu. Fučí tu spolu s nami psík. Heli, ďakujem ešte raz, že si prišla, pretože ja myslím si, že o tom, že psi sú úžasnými spoločníkmi nás ľudí, to sa vie už stáročia, desaťročia a neviem koľko ročia, ale stále menej a menej si nejak uvedomujeme to, ako je to pre ten stav človeka dôležité a preto to chceme s pánom docentom a vďaka tebe dnes napraviť a vysvetliť, čo tí psíci pre nás znamenajú. Veľmi jednoduchá otázka je, ako sa tebe žije so psami? Žiješ s nimi dlho? Žijem s nimi dlho, áno. Žijem s nimi už 42 rokov a 130 rokov profesionálne. Uh-huh. Takže riešila som kopec všelijakých vecí a myslím si, že ten pes je to pojitko k tomu, či už fyzicky alebo psychicky, keď je naozaj človeku zle, tak dáte ruku na psa a je to super. Veľa ľudí si povie, že mám psa, je to super, keď je mi fajn, ale keď mi je na nič, tak sa mi nechce ísť s tým som na prechádzku, nechce sa ako keby mi prispôsobovať životu jednému štvornohému priateľovi. Čo vtedy radíš ľuďom? Ale ja si myslím, že vo väčšine prípadov človek je také tintitko, že my sme sa naozaj naučili si proste dávať výhovorky. Mm-hmm. A keď toho psíka doma nemáme, tak máme trošku nádchu a už sme 7 dní doma a už sa liečíme. A dávame si lieky šiliaké a acylpiriník a všetko možné. No, ale keď máme toho psa a máme tú nádchu, tak proste si povieme, idem aj do toho zlého počasia, idem s tým psom a ja za 3 dní ani netuším, že čo je to tá nádcha, lebo mám zodpovednosť voči tomu zvieraťu. Takže sa neľutujem a aj pri zlomenej nohe sa dá úplne v pohode ten pes ako zvládnuť. To ste super povedala, ale veda výskum hlási jedno. Áno, už som to povedala. Normálne sledovali cez 200 000 majiteľov psov vo Švédsku. A tí majitelia mali cukrovku. Cukrovku druhého typu, ona je väčšinou spojená aj s obezitou a tak ďalej. A čo bolo prekvapujúce, neboli to práve tí, ktorí presne aj v tom daždi chodili s tým psom. Naopak, ten pes za 3 až 5 rokov sledovania dostal tiež cukrovku, lebo sa prispôsobil tomu majiteľovi. Čiže je to naozaj, akože obojstranne na seba vplývame. To ti ďakujem, pretože hneď moja ďalšia otázka bola, že ako vplývame na svoj vzájomný život, respektíve aké chyby robíme my ľudia vo vzťahu a k výchove našich psov. Máš obrovské skúsenosti a budem veľmi vďačná, keď vysvetlíš možno, akým spôsobom vedieš majiteľov psov, aby so svojimi psami žili. Dobre. No, tam úplne celosvetový trend je najhoršia vec, čo je, tak my polúčtujeme tie zvieratá. A to si myslím, že to je naozaj... To je taká moderná nejaká vec, že... Môže sa opýtať, čo je polúčtovanie? Polúčtovanie je... Psa prispôsobujeme nášmu životu. Psa prispôsobujeme. Aha, dobre, áno, okay. Psa prispôsobujeme. Som sa zlako, že ho učíme čítať, písať. Ani nie, že... Aj to príde. Áno, aj to príde. Ja hovorím, že za chvíľu budú písať diktáty. No, veľa ľudí v dnešnej dobe si mýli psa s deťmi. Proste najprv vyskúšame, kúpime si psíka, kým budeme mať dieťa, ale oni sa aj k tomu psovi tak správajú ako človeku a vyžadujú od neho také veci ako u človeka. A ja im stále vysvetľujem, pes je proste zviera, je to druh zviera, má 42 ostrých zubov, takže nemôžeme sa diviť, že naozaj v niektorých situáciách, ktoré hraničia niekedy naozaj už s tým, že proste niektorí ľudia naozaj chcú, aby ten pes sedel pri stole a jedol s nimi a podobné veci, tak, že proste ten pes naozaj sa začne správať ako ten pes a... Ako človek. No, ako človek sa práve nezačne správať, on sa vzbúri, áno. No, a potom sa ľudia divia, že jaj, môj miláčik, a prečo ty si ma kúsol do toho prstu? Áno, ešte aj to je zlý prístup. K tomu nám povieš. Áno. Mám jedného kamaráta v Čechách, taký herec, veľmi známy, a jeho deti chceli psa. A myslím, že túto teóriu, ktorú idem povedať, si aj ty niekde prezentovala. Tak on povedal deťom, že budú vstávať každý deň, trikrát do dňa ich budil, respektíve začali 6:00, vyslal ich von a deti museli 15 minút zahrať, že majú akože psa. Toto absolvovali trikrát. Čiže bez psa najprv. Bez psa. Aby sa naučili, volali ho pre mňa, za mňa Punťo a chodili s Punťom von. Po týždni.
po týždni to tie deti prestalo baviť a jednoducho vyhodnotili, že máš pravdu, oci, nechceme psa, nemáme na to. Ty tak myslím rovnako vedieš ľudí k tomu. Môžem sa priznať, toto je moja výcviková metóda z pred 30 rokov. Výborné. A všade to rozprávam. Ten herec ťa počul. Aj na detských akciách presne to rozprávame, alebo teraz chodíme do škôl so psíkmi a tam chce 90% detí psíka. Takže my to robíme tak, že nakúpime vodítka obojky, lacné, rozdáme to tým rodičom a najlepšie mesiace sú naozaj október až marec, keď prší, fúka a proste rodič dieťa zobudí o 5:30 ráno a minimálne 30 minút s tým vodítkom musí byť doma. 99,5% detí to vzdá. To vzdá. Ostatné vydržia ten jeden mesiac, ale to sú potom aj tie dospelé osoby už, keď vyrastú, že majú kone, psy, žijú s prírodou. Takže toto je veľmi dobré, lebo z vašej strany ako rodiča je to také, že áno, však super, chceš psíka, v pohode, tak sa dohodneme. Ty urobíš toto a pokiaľ to bude fungovať, lebo naozaj tí psi potom ostávajú tým rodičom, ktorí toho psa nechceli a potom je problém. Lacko, prosím ťa, poďme ku vplyvu psa na naše trávenie, lebo to je vždy taký náš highlight nášho stretnutia. Do akej miery to, čo ten život, to, čo ten pes s nami zažíva v rodine, možno je iba na dvore, možno, že je priamo v byte. Dotýkame sa tých istých vecí, hladkáme, je na tej istej možno sedačke. Sú to dobré vplyvy pre naše trávenie od psa, alebo nie? Neskutočne dobré. Akože mňa to samého až šokovalo, že do akej miery zás to všetko so všetkým súvisí. Prepojenie je zás prekvapivo cez tie naše chrobáky, čo nám žijú v črevách, čiže cez nás črevný mikrobiom, lebo my máme také naozaj, že miliard chrobákov, čo nám žijú v črevách. A tieto, on má tiež, ona má tiež, každý, rastlinky, aj tento stôl, ich má, všetci ich máme. A tie mikroby zo psa veľmi radi, keď sme s tým psom kontaktní, prechádzajú nám. A to je to, čo všetci sme sa báli, lebo psov odčervujeme, psov hlídame, akože pozorujeme z pohľadu, aby nemali nejaké infekcie. A sa ukázalo, že vôbec to nie je tak. Netreba byť tak sterilný z toho pohľadu voči psovi, pretože to, čo robí nás zdravým, je, že čím viac tých mikrobov tu máme, tým sme zdravší. To znamená, čím viac druhov. A on má úplne iné druhy, čiže on nás vie obohatiť. To znamená, urobí našu, to sa volá, že diverzita, čiže tú rôznorodosť o mnoho vyššiu, o mnoho lepšiu. A inými slovami, keď je lepšia diverzita, lepšia rôznorodosť, máme lepšie naozaj nielen črevné, ale celkové zdravie. A strich tam veda dokázala a naozaj úplne jasne, nielen to, že majiteľ psa má o mnoho rôznorodejší mikrobiom, čiže tie mikroby sú veľa, veľa druhové, ale zároveň napríklad o 30% nižšie percento srdcovo-cievnych ochorení. Cukrovka, takisto. To sú neskutočné dáta. Nehovoriac potom o depresii, to si tiež môžeme povedať. To sú krásne veci, ale naozaj to také, že vplyv ten priamy psa a človeka je cez tie mikroby. Čiže toto je odkaz pre každého. Nechajte sa lízať svojim psom. Dobre, keď hovorím. A v dobrom slova zmysle. Ešte k tomu by som mal, ja tiež som, že nechajte sa lízať svojim psom. Ale teda treba dávať tesne predtým pozor, čo olízal vonko na zemi. To je jediný prípad, kedy... Áno, ale opäť je to o tom, že kto chce mať nejaký mikrobiom. Ja veľmi pekne vám ďakujem za túto lízaciu diskusiu, ale chcem sa dostať ešte k dosť podstatnej veci. Výskum vraj ukázal, že alergiu, ktorú mávame, možno na psov, alebo aj na, ale v prvom rade na psov, vôbec nie je z ich srsti, ale je to práve z ich slín. Je to tak? Áno, je to nezmysel. Srst naozaj nie je alergén. Alergén je určitá bielkovina, ktorú obsahuje vlastne každý pes. Ale niektoré tie plemena, ktoré sú ako hypoalergéne, čo sa rozpráva, tak toho majú trošku menej. A tým pádom, že ten pes to obsahuje v slinách, v moči, treba v spodných žľazách na packách, tak on, jak si líže tú srst, jak sa čistí, tak tá bielkovina sa dostáva na tú srst. Ako náhle sa to usuší, tak sa to vlastne dostáva na človeku. Ale potom Áno. Tu ma napadlo alergia, deti a všetko, jak to súvisí. Tak naozaj sa ukázalo, opäť veda výskum, že deti, keď dáme dokopy od úplne, že mala s obsom, tak naozaj tým, že opäť tie mikroby prídu do toho čreva aj tie psáčie, tak my tesne pod vrstvou mikrobov máme
70% imunitného systému v črevách. Tie deti majú o mnoho menej alergií. Čiže na konci dňa, keď chceme, aby naozaj to naše dieťa aj takémuto niečomu sa vyvarovalo, ťažko povedať, lebo v tejto dobe je to veľmi zložité sa vyvarovať alergie, ale aby sme mu znížili riziko vzniku alergie, tak áno, ten pes je na mieste. Čiže aj takto nám vie dokázať. Ja mám tiež také skúsenosti, že boli naozaj deti alergické, nemali nikdy zvieratko, potom si kúpili zajačika, potom nakoniec za 2 roky psíka a tie alergie ako keby vymizli, alebo ten organizmus sa s tým lepšie vysporiadáva, vlastne on bojuje. Lebo ako náhle sa nedostanem do styku s tým alergénom, nemám proti čomu bojovať, čiže ten organizmus, tá sebestačnosť toho boja ako keby úplne zastala. Takže tie deti boli o mnoho zdravšie, tie alergie znašali lepšie, ale aj chyba alergológov je, čo mám naozaj dlhoročné skúsenosti. Alergológ sa vás opýta, máte doma nejaké zviera? Ako náhle mu poviete, že máte doma zviera, on vám vypíše papier, že dieťa je alergické na aj keď poviem, že mám hada? Je problém ten, že psi domov donesú strávy, pel. Jasné. Donesú kopec všelijakých alergenov. Čiže naozaj to treba vyšetriť, že netreba hneď, lebo je strašne veľa inzerátov. Som alergický, musím dať... Venujem psa. Venujem psa. Jasné. Ale tu len k tomu boju, čo ste spomínala, ono to není boj, to je o tom, naozaj, a na to máme nekonečné dôkazy, totiž tie mikroby, keď sú dobre vyskladané, to znamená, že rôznorodé a bohaté, vedia vytvoriť také látky, ktoré sa volajú, že mastné kyseliny s krátkým reťazcom, určite diváci počuli, že butyrát a propionát, ale... Pointa je tých látok, oni sú doslova, že tréneri imunitného systému. Čiže tá látka, ktorú mikrob, ktorý od psa dostanem vám tým pádom rôznorodé mikroby, vytvoria veľa týchto protizápalových molekúl a tie natrénujú imunitný systém. Áno. Čiže tam není boj, to je skôr normálne, že tréning. Áno, no to som tak myslela, vlastne ten, kto má naozaj doma to zviera, tak proste ten organizmus vie sám riešiť tieto situácie. Presne. Dobre, ale obidvaja sa mi veľmi pozdávate v tejto téme, ale jedinú vec, ktorú si neviem, ako keby ja uvedomiť a preto sa budem tešiť na tvoju odpoveď. Ja ako človek to ako pociťujem, že môj mikrobióm je zdravý vďaka psovi. Čo je okrem možno dobrého... Dobrá otázka, výborná otázka. Snažím sa, fakt Laco, snažím. Toto sme si nedohodli, túto otázku. Ale ma baví, lebo je výborná v jednom. Lebo bude praktická pre ľudí. Napríklad veľmi ľahko zistia na úplne... Základom dobrého črevného a celkového zdravia je doslova do písmena naše vyprázdňovanie. Tak to bolo a bude. Jasne. Téma, o ktorej sa nerozpráva, ale malo by sa. A malo tak. Bez debaty. A preto my niektoré, budeme. A my budeme, lebo túto to patrí. A v reále je to hrozne jednoduché. To, čo kedysi, a dokonca ja ako gastroenterolog ma učili, že norma je 3 stolice za deň až 3 stolice za týždeň. Čo je šialená norma, lebo to je všetko a nič. Kedy vznikla táto norma? No a to je v 50. roku na skupine nejakých, že 27 študentov medicíny, čo nevedeli vo svojom voľnom čase, sa prihlásili, lebo nejaký kolega robil výskum, že tak ja. A to bolo celé. Odtedy nikto sa ďalej na toto nepozeral, či je to norma. Minulý rok to boli Angličania, ktorí zozbierali dáta od 10 000 ľudí a tým pádom nespochybniteľne zistili, že keď chceme hovoriť o dobrom črevnom zdraví, hovoríme o vyprázdňovaní, ktoré je pod 24 hodinami denne. Čiže raz denne a menej je to, čo by malo byť. To je prvá vec. A druhá vec. A to každý si vie na tom odsledovať svoje črevné zdravie. A keď neviem, je to hrozne jednoduché. Dám si do jedla farbu, ktorú zistím v stolici. Alebo oriešky, alebo kukuricu. Alebo zlatý prsteň. No, to prípade. Potom nesplachujte. Tak to robili piráti. A to je prvá. A druhá vec je tá konzistencia. Naozaj tá konzistencia, hovoriaca o dobrom črevnom zdraví, je kvázi šúlec. To znamená, že všetko nejaká iná forma nie je dobrá. To je základ. To som veľmi vďačná, pretože naozaj hovoríme o kombinácii, respektíve spolužití psa a človeka. Zisťujeme, aký to má dobrý vplyv na náš mikrobióm. Toto bude jeden z dôkazov, ktorý si vieme odsledovať. Jedna z vecí, ktorá je a ma veľmi zaujíma, či si sa stretla niekedy s plemenom alebo s psom, ktorý bol naozaj nezvládnutelný a nedal sa natrénovať. Dostala si ho možno v takom zlom stave, že už sa nedal, alebo nie? Za tých 30 rokov som sa stretla s jedným psíkom, ktorý naozaj reagoval na danú rovnakú situáciu vždy inak a nevyspytateľne. A dali sme ho vyšetriť, mal cystu na mozgu. Oh. Ináč, odvtedy rozprávam vždycky, keď mám takého psíka, že cysta na mozgu, ale naozaj všetci psi sa dajú vycvičiť. To treba, fakt? Áno.
treba proste zistiť, aký ten pes je, čo príjma, čo nepríjma, ako pochvalu, ako trest samozrejme. A treba zodpovedne k tomu pristupovať. Jasné povely, krátke povely, žiadne rozprávanie, žiadne zbytočné veci a hlavne pochvala. Uh-huh. Pre každého psa je pochvala niečo iné. Či už prechádzka, či už len to. Veľa ľudí sa nevenuje tým zvieratám. Oni si kúpia psa a oni s nimi idú ráno von. Ten pes je sám doma. Potom prídu o 16. domov a ten pes sa im teší, skáče, lebo proste on bol sám doma. Oni boli v robote s kamarátmi, s kolegami. Uh-huh. Oni majú ten svoj svet, ale on má iba ich. Uh-huh. A to si ľudia neuvedomujú, len ho ohriaknú, idú na 10 minút s ním von a potom sa divia, že nemajú záclony, nemajú topánky, mm-hmm. nemajú... No, ja som si spomenul, my sme mali Beagle, ja som myslel, že Beagle je ten typ psa, ktorý sa nedá ničom. Áno, Beagle mal cistu na mozgu. Počka, asi áno, ale potom všetci Beagle v parku, kde sme sa stretávali, lebo všetci majiteľia úplne zničení. A hovorím, majiteľ Beagle, hneď som vedel, nemusel som sa vidieť, videl som. To je ďalšia chyba ľudí. To je ďalšia chyba ľudí. Sa nehajú zničiť psom. Nie, vyberajú si plemená, ktorým, ja vám poviem potom, jak vznikol ktorým tento. Nevedia dať to, čo potrebuje. Beagle je naozaj jeden z mála, ktorý... Nie, je to polovný pes, ktorý behá 10-15 kilometrov denne. Tu vám poviem, ja kvôli nemu som začal behávať. Ja som dovtedy skôr chodil. S ním som začal behávať a nabehal som fakt akože najviac kilometrov. Teraz behávam o mnoho menej ako s Beaglom. A nepomohlo. A to je tá dobrá zdravotná stránka pre vás. Ja sa teším, bolo to výborné, ale Beaglovi to nepomohlo. Oni potrebujú naozaj pustiť na pole a oni potrebujú ňuchať. A druhá vec je hrabať a biglovať, čo v panelaku, keď začnú biglovať. Nebol na dome, behal, všetko mal, nepomohlo. Poďme k tomu, čo si povedala, že ľudia si zle vyberajú. Poďme k tomu, ako si mám vybrať psa. No, ja poviem, jak som ho vybral. Môžem dobre, poď, jasné. Pekný príbeh. To je, že najstarší syn chcel psa. Hovorím, jasné, ideme otvoriť internet. Otvorili sme internet. Najväčšia chyba. Lebo bol hneď krásny obrazok. Nemal si čas. A hlavne biglovia, 70% reklam na celom svete sú šteniatá biglov. Ale my sme sa nedostali ďalej. Oni sú milí tak do 3 mesiacov. Aj k tomu sa dostaneme. My sme mali napríklad psa, on sa volal, že Čučo. My sme ho volali vznešenie, že Srn či Pinčel. A bol to Bajvaj, to znamená Bajkalska s Vajnorskou, kríženec. A bol zlatý a priniesol nám veľa radosti, aj keď sme sa mu nevenovali podľa mňa, podľa našich predstav. A preto idem k tomu. Počúvajú nás alebo sledujú nás ľudia. Možno si už čo to od nás zobrali a premyšľajú, akého psa si majú vybrať. Nie cez internet, nie písmeno B. To znamená, sú niektoré plemená, o ktorých sa vie, že sa ľahko vycvičia, sú kamarátsky. Hlavne sa treba zamyslieť nad tým, aký človek je. Dobre. Začať od seba. Áno, pokiaľ nie som športovec, pokiaľ nechodím na bicykel, pokiaľ nechcem každú sobotu, nedeľu tráviť na cvičáku, tak proste si nekupujem vyžlu, nekupujem si vypolné plemené. Ale kabelkový typ, hej? Kabelkový typ. Pokiaľ nechcem psa česať, nekupujem si dlhosrsté plemené. Výborne. Proste, pokiaľ mám málo času na prechádzky, tak si nekupujem psa, ktorý je veľký a potrebuje naozaj vybehať. Kúpim si niečo menšie. Samozrejme, treba sa zamyslieť nad tým, koľko mám peňažkov aj na stravu. Uh-huh. Dneska kvalitná strava je naozaj gro toho, koľko vám pes vydrží a je strašne veľa chorôb, ktoré sú z nekvalitnej stravy. Takže zamyslím sa nad tým aj, koľko mám na prípadného veterinára. Uh-huh. To sú všetko dôležité veci. A či mám deti, lebo sú plemena, ktoré proste nemusia deti. Sú plemená, ktoré napríklad, musia deti. Napríklad, máš už také vytipované? Možno, aby sme vedeli, alebo vieš, ktoré nemusia deti? Sú plemená, ktoré nemusia deti? Ktoré nemusia deti? Napríklad plemeno, ktoré môže deti. Môže, poďme opačne, to bude pozitívne. Je, čo sa ľudia divia, sú staffordshirskí teriéri a pitbulli. To naozaj je plemeno, ktoré k deťom je absolútne skvelé. Pitbull? Áno, áno. A tak nezmenili je, vedci to názor? Je, lebo, nie, lebo bohužiaľ vedci, aj keď sa dostane nejaký pitbull do novín alebo do televízie, tak vždycky je to negatívna vec a vždycky za to môže ten človek, ktorý ho tak vycvičil. Majiteľ. Ale naozaj sú to rodinné zvieratá, pokiaľ sú od malička naučené aj bulteriéry, to je úplne že skvelé zviera alebo Jack Russell terier. Ja proste, som myslel, že havanský bišon, sú... čo som vám spomínal, že máme, havanský, lebo to je k deťom úplne famozné. Havanský bišon je skvelý. No. Lebo nerozumie po slovensky, lebo je zhabaný. Tá záchrana. Ale hlavne každé dieťa treba naučiť ako k tomu psíkovi. Uh-huh. To je základ.
ako, lebo niektoré deti sú hr-hr a dneska je taký absolútny trend, čo ja som sa s tým v posledných mesiacoch stretla, je mi to strašne ľúto a riešime to ako na mnohých fórach, aj na prednáškach. Dospelí rodičia, čo si myslím, že by mali mať rozum, oni berú psíka ako hračku. Oni to kúpujú naozaj deťom ako hračku. Koľko je inzerátov? Mám trojročného syna, chcem mu kúpiť psíka ako hračku. Aké plemeno odporúčate? Proste pes nie je hračka, pes je živý tvor. A máme pár rodín už tak podchytených, že naozaj mali psíka 2-3 mesiace. Zomrel. Kúpili pred Vianocami deťom ďalšiu hračku, v januári zomrel, teraz kúpili štvrtého psíka, takže už sa to snažíme riešiť tak, že proste, aby im bolo nejak zakázané kúpovať psíko, lebo psík naozaj nie je živá hračka, pes je pes, proste pes je pes, ale zase keď má dieťa psa, tak ja hovorím, že to je najkrajšie detstvo, ktoré môže byť, lebo tam sa vyvinie, pokiaľ naozaj obidvaja to berú tak, že sa tolerujú a že zodpovedne pristupujú jeden k druhému a starajú sa o seba, lebo aj ten psík sa to dieťa stará, tak to je najkrajších 12-13 rokov. No, ja som takto 16 rokov s pudlom prekrásne prežil. No, a sme si na zem tak v dobrom robili zle. Ale v dobrom naozaj. Áno, že to bolo to je taká hra. Presne. Taká hra. A predpokladám, že mal zdravý mikrobiom aj ten no, pes. No určite ano. Musel mať, lebo 16. Áno, a pravidelnú stolicu. Mimochodom, o tom sa rozprávame pri tých mikrobiomoch. Ja môžem ešte niečo, lebo zrovna včera som hovorila susede, že mne keby niekto ukradol mobil, tak asi mi ho vrátia na druhý deň, lebo ja tam mám ako 40 tisíc fotiek a z toho podľa mňa 29 tisíc sú psie exkrementy. Jasne. Lebo tiež pracujem proste s obsikmi, ktorí sú chorí, dávame ich dokopy. A musíš to porovnať. Musíte, jasné, a presne je to ako u ľudí. Proste raz za 24 vlastne hodín a má to byť pevný. Lebo keby ste videli niekedy, že čo vám ten majiteľ narozpráva, že pes je úplne v pohode a potom vidíte, čo z neho vypadne. No, však to je tá známka. A pardon, môžem sa opýtať teraz čisto z takého pohľadu, čo u nás doma sa deje, lebo my veľa rastlín jeme, hej? A samozrejme to padá dole, lebo tak neviete ustražiť. A ten náš pes teda, akože je hodne, hodne rastliny okrem granul. Dobre? Výborné. Super, to som rád. Ďakujem, lebo na stravu som sa išla opýtať, jak kvôli tomu, že ty si vravela, že je dôležité zvážiť si pri kúpe psa aj koľko máme na tú stravu. Je teraz taký obrovský trend, že granule a nie varené kuracie, rýža, mrkva varená a podobne. To, čo možno dávali naše mami psom. Kedysi. Je to OK? Sú tie granule? Pokiaľ sú granule kvalitné, no, ale naozaj si treba vybrať kvalitné granule. Ja napríklad krmím surovým mesom a zeleninou a ovocím. Tam je jediná vec, že zelenina a ovoci sa nemôžu dávať v jednej dávke dokopy, lebo majú inú straviteľnosť. Aha. Ale ak sa dáva mesko zelenina alebo sa dáva mesko ovocie, tak je to úplne v pohode. To sme, okay, to dávam, tak a je to, napríklad ja ako mlsky používam na krajanú mrkvu. Je to výborné, perfektné na zubný kameň. Ja mám 13-ročné zvieratá, ktoré nemajú zubný kameň, čo sme my nikdy neuspávali a neriešili u veterinára. Pánske choroby. Takže ja krmím takto, ale mám napríklad seniorov, ktorí mi v 14 rokoch prestali tráviť, ten psík sa dožil 19 rokov, mi prestal tráviť vlastne tú bielkovinu z mesa. Tak sme prechádzali, sme prechádzali na granulky a k tým granulkám, ktoré už boli naozaj tak vyvážené seniorsky, boli to veterinárna rada, samozrejme, žiadne také tie kupované všade možne. Dobre. A k tomu som pridávala zeleninku, napríklad. Lebo už tú bielkovinu netravil z toho meska, tak sme to proste... Dobre, ale keď hovoríme o zelenine, tak akú zeleninu okrem mrkvy dávaš? Pozor na papriku. To som išla povedať, že niečo im určite aj nerobí dobre. Pozor na papriku, pozor na cibulu, toxické pre zvieratá. Cesnak, takisto asi toxické. Cesnak, áno, presne. Paprika zelená, červená môže byť. Hovorí sa o tom, že zemiaky nie. Zemiaky treba predvariť. Aha. Ináč, lebo v zemiakoch... To nám padajú varené, našťastie. Zemiaky varené, ale napríklad pozor na hrozno. Hrozná pes môže zomreť. Veľa hrozno a hrozienka, ako náhle sa dajú psovi hrozienka, odchádzajú až, niekedy až do mesiaca odídu ladviny a pes zomiera. Čiže hrozno... Tam mechanizmus. Hrozno v tých jadierkach... No. V tých jadierkach je látka, ktorá proste, preto hrozienka sú ešte horšie ako hrozno. Je tam samozrejme určitá dávka, že keď nemecký ovčiak chodí babke po záhrade a zobne si kde tu. Ale poznám psov vo veľkosti presne bígla, ktorým babka dala v dobrej viere jeden strapec hrozna.
zjedli a za 2 týždne boli apatickí, prestali chodiť. Aha. A tam sa vlastne zistilo, aj sa liečili, aj dostávali transfúzie krvi. To som netušila vôbec. A počul, tam odchádza úplne krvotvorba a odchádzajú ladviny. Ale pardon, nemusíme sa bať, keď jedna bobula, lebo tá nám tiež padá. Jedna bobula, keď padne, havanský psík tri bobulky zvládne. Dobre, tak sa, dobre. Tak... A pritom na Kube ich fakt nemajú. A banány? Banány sú skvelé, jablká sú skvelé. Melón červený? Melón je úplne brutálny. Osviežito ako áno, názaj toho psíka. Zbožne, takisto táto naša. Áno. Melón je super. Skôr by som dávala pozor na citrusové plody, mm-hmm. ako tam tiež je látka, hlavne v tej kôre a v tom podkôrou, čo je taká tá biela časť. Áno, v čom je dužina, vieme. Keď padne mesiačik, tak v pohode, ale určite nedávať kilo jasné, citrónov, kilo pomarančov tomu havčovi. Dobre, káva, alkohol. Káva, alkohol vôbec nie a čokoláda. Pozor na čokoládu. To sme chceli sa opýtať. Ako keď je to tá fialová, nemenovaná, áno. tak tá, to není čokoláda, to vieme. No, vieme, áno, zlá chemia. Ale pokiaľ vám padne... 85% na, jak napríklad Ferkovi nášmu, zlatému milému Mikloškovi, tak sa beží na veterinu. No. Áno. To som nevedela, že na čokoládu je pes natoľko... Čokoláda, áno, to je tiež ťažký. A to je ťažký... lepidlo, alebo kvôli čomu? Tiež je toxická vlastne. Uh-huh. Nevie to ten ich traviací systém vôbec pracovať. No. Dobre, ešte... To je ako otrava pre ňa. Pozerám na čas, ešte máme asi tak 7 minút a chcela by som sa ešte dostať k takej veci a to je tá psychika. Uh-huh. Lebo to je jedna z vecí, ktorá s našim trávením a najmä s tými psíkmi teda súvisí. Vrátim sa k tebe a k tvojmu cvičisku, pretože musím ešte spomenúť aj chovateľskú stanicu Živý sen, pretože ty si nesmierne dobrý človek a ona robí také veci, že chodí naozaj na školy deti viesť k tomu, ako sa majú učiť starať o psíka. Koľko psov z tvojho pohľadu môže napríklad venčiť jeden venčiaci človek? No. Je to taká móda, ja som to videla prvýkrát v Argentíne asi 15 rokov dozadu a odpadla som ako ide taký fešák a na vôdzke jednej mal 4 psov a na druhej mal ďalších 4 psov. Celý dom venčil. No, a to, je to dobré? Nie. To je také, ako keď modelku vidíte na mole a je krásna a za 2 hodiny ju stretnete, ak odchádza a ani ju nespoznáte na tej ulici. Čiže to sú také filmové kvázi v úvodzovkách triky a reklamné triky. Ide o to, že pes miluje prechádzky, on si užíva to, že je iba sám s vami. Samozrejme, keď mám dvoch psov, ktorí sú na seba zvyknutí a žijú v spoločnej domácnosti, tak ich beriem. Je normálne. Tieto fotky s tými 14 zvieratami, predstavte si, že vás je 14 na jednom vecku. Uh-huh. Je to veľmi intimita sa tam stráca. Preto... Aj to, že pes si potrebuje oňuchať, on je zavretý v tom dome a on si potrebuje oňuchať, ne že ten jeden veľký pes ho potiahne a proste je to také celé zlé. No, možno ste to videli tak, že on bral tých psov niekam na lúku, niekam do výbehu, tam ich pustil a mali svoje. Nie, bohužiaľ, videla som ho. Domov doniesol už len dvoch. Videla som ho v tej fáze, ktorú si hovorila pred chvíľou, ale ja preto tým mierim na tú psychiku, pretože ja myslím, že my podceňujeme psov v tom, že oni nemajú psychiku. Oni určite majú psychiku. Takto, v dnešnej dobe dokonca už neuroveda prvýkrát otvorene pochopila a povedala, že psi majú aj emócie, aj psychiku, majú. Aj všetko. Už je to psi vedia aj plakať, potvorene. Zažila som to. Jasné. Pozerali správy, čo? Takže... Ale slovenské. No dobre, tak poďme k tej našej psychike. Ja si napríklad spomeniem, že aj výber mena pre psa je asi veľmi dôležitý pre jeho psychiku. Pamätám si jedného takého veľmi malilinkého psa, ktorého volali Rambo. A v podstate, keď sa povedalo, že Rambo poď sem, tak každý čakal psa, ktorý bude aspoň trošku vyzerať ako Rambo. A keď príde ten najmenší pes, akého môžeš stretnúť, tak na ňom bolo vidieť, že on sa cíti trápne s tým menom. Prosím vás pekne, cieľene. Neubližujte menami. Ale toto je to polučťovanie z tvojej strany. No, vidíš to. Necítil sa trápne, on to nebral. Lebo on nepozná Rambo, vieš? Toto chcem povedať, áno. Rambo je veľmi dobré zvučné meno pre psíka. Takže... Dobre, a čo keď ich teraz voláme tými krstnými menami ľudskými? Je to OK? Lebo toľko Borisov, Zuziek, Lary... Tak to je
je podľa mňa Andrejo, malá slovná zásoba majiteľa. Dobre, dobre, beriem. Musí byť ešte stále to, že ten pes sa volá na nejaké písmeno, že to tak dáva. Chovateľské stanice áno majú, ale my sme tiež mali psíka, volal sa Jamie Rockway Family Songs. Prišiel k nám domov. Ja som v prvých 5 sekundách videla, že to je Šašo Hugo, a odtedy sme volali Hugo, takže premýšľam, aký vznešený rod musel mať náš Čučo. Dobre, vráťme sa k serióznym dátam a informáciám, pretože chceme si ešte v záver povedať, že ako je naozaj pre tú psychiku, lebo vieme, že to všetko, ty mi to vždy ma presviečaš a viem o tom, že máš pravdu, už to aj na sebe sledujem a spoznávam. Je dôležité pre to trávenie mať tú pohodu, ten pes nám jednoducho tú pohodu asi. To prepojenie s hlavy črevom je neskonale dokazateľné, fungujúce, zároveň je to aj cez tie mikroby, ale zároveň cez iné dráhy, ale náspäť na to, že ak pes toto vie ovplyvniť, tak napríklad v Padove, v takých tých ošetrovateľských, alebo tak nazvime v nejakých hospicoch, proste keď dovolili, aby tí, ktorí tam boli, mali so sebou psa, tak naozaj, ale že dokazateľné, lebo na to sú dotazníky. A viete ohodnotiť, či ten človek, aký má stupeň nielen rizika, ale vôbec depresie ako takej, tak im všetko začalo klesať, tie depresívne skóre. A naopak sa ukázalo, že ľudia, ktorí sami sú a nemajú partnera, a ak žili so psom, tak už len tá prítomnosť toho psa im dokazateľne nielen riziko depresie znížila, ale aj riziko vzniku infarktu ako takého a úmrtnosti na srdcovo-cievne ochorenia, ale tam už hovoríme, že 36%, to je brutálne číslo. Len to, že mal doma svojho psa, s ktorým viac menej fungovali ako s partnerom, to sú krásne veci toto. Ja mám skúsenosti také, že my sme chodievali do domovov dôchodcov. A bola som naozaj prekvapená, že tí ľudia mi tam rozprávali, že napríklad tam prišli, sú tam pol roka, ale že predtým mali doma psíka a že oni sa držali tak doma, aby toho psíka dochovali, že oni si proste nevedeli predstaviť, že oni zomrú a ten pes tam ostane. Proste väčšinou rodina predáva dom a dáva hneď inzerát, že zoberte si psa, lebo my ho nechceme. Takže aj to ich držalo kvázi na tom živote. A je blízko Bratislavy, je jeden domov dôchodcov a oni naozaj fungujú asi 30 rokov. Volá sa Lida. A je to po prvom psíkovi, ktorého tam mali. Je to domov dôchodcov, kde sú zvieratka, kde môžu mať vtáčiky, kde majú tohto psíka. Už majú niekoľkého teda psíka. A tí ľudia sú tam takí spokojní. Ja som tam dávala nejaké veci, chodili sme tam. Oni tam majú vnútri, majú korytnačky na chodbe, ktoré krmia. Úžasné. A proste sú úplne, ako, není to ten klasický domov dôchodcov, že... Ja som stále čakala, že povie, že to je taký domov dôchodcov psov. A že psi seniori tam chodia dožiť, lebo aj to môže byť naozaj. Máme, ak môžem spomenúť, máme Lenku Majchla. Bože. Lenku, Majchlákovú? Aspoň nie? Lenka. Mene neviem. Lenku. Máme. Dobre. A má azyl u Badyho. Aha. A má OZ-ko pomoc každej labke a je to slečna, ktorá naozaj má všetkých seniorov, ktorí sa takto dostanú do útulkov po celom Slovensku. Teraz im má tuším 19. S maminou sa o nich starajú. A naozaj to je seniorský dom. A tento naozaj rada podporujem, vždy tam prídem. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Chcela som ešte na záver teda povedať, že tam musí byť naozaj veľmi zdravý mikrobióm, kde je tak veľa tých psíkov pokope. Ďakujeme veľmi pekne, Heli, tebe. Ďakujem, ja musím povedať, že ma zaujalo slovičko hračka mimoriadne, že si ľudia pletú psíka s hračkou. Možno by som skôr odporúčila, je veľmi dobrý film, volá sa Hračka, natočil ho François Weber a hlavnú postavu hrá Pierre Richard. Vlastne. Ak premýšľate nad tým, ako kúpiť dieťaťu hračku a teda miesto psa, tak radšej si pozrite tento film. Veľmi ti ďakujeme. Nedostali sme sa ešte k mnohým veciam, takže myslím, že si ťa objednám zase na najbližšie, lebo vieš čo, máš fantastické správy. A chcela som skončiť tým, že keďže Kiara nám dáva najavo, že má zdravý mikrobióm, aha, teraz už zase zaspala. Musíme sa jednoducho rozlúčiť. Takže ďakujeme, Hele, Lacko. Ďakujeme krásne. My ďakujeme a my vám želáme ako inak zdravé trávenie. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.